Ďakujeme veľmi pekne za váš potlesk. Mám pre vás jednu smutnú správu. Ja nemám v repertoári žiadnu vianočnú pesničku. Vidím, že sa tešíte, to je dobré. Tak sa budeme hrať, že jednu vianočnú mám, lebo má veľmi pekný text, ktorý si myslím, že k Vianociam pre nás všetkých je takým symbolom toho, že sme sa mali všetci trošku skľudniť, zamyslieť, spomaliť. Takže teraz v špeciálnej verzii len pre vás moja nevianočná pesnička Spomaľ.
see you. I'm sure.